Dobrý deň, ak by vás zaujímalo, aké typy víz môžete získať v Spojených arabských emirátoch, povieme si o tom niečo viac v tomto videu. Aké typy víz existujú v Spojených arabských emirátoch? V prvom rade sú to investorské alebo partnerské víza. A tie sa týkajú investorov do nehnuteľnosti alebo podnikateľov, ktorí vlastnia obchodné podiely alebo investovali do dlhopisov. A do tejto kategórie zaraďujeme aj tzv. Zlaté víza, ktoré sú golden víza, ktoré sú pomerne Mhm. známe a žiadané. A druhý typ víz, s ktorým sa často stretávame, sú zamestnanecké víza. Zamestnanecké víza, ako už názov predpovedá, sa týkajú zamestnancov, sú vydávané bežne na 2 roky. Mhm. A tretia kategória sú talentové víza. Tam je to pomerne jasné. Tieto talentové víza sa vydávajú osobám s nejakou väčšou pridanou hodnotou, ktorých sa snažia Emiráty prilákať, Mhm. aby prišli a začali tvoriť priamo Mhm. v Spojených arabských emirátoch. Možno sa to týka nejakých konkrétne vedcov alebo profesorov, ktorí vedia nejakým spôsobom tie Emiráty zveladiť. Čo napríklad známe osobnosti, lebo viem, že aj tie väčšinou dostávajú teda nielen víza, ale dokonca aj cestovný pas, respektíve občianstvo od Emirátov, napríklad Ronaldo, David Guetta. David Guetta, presne. Je možné, že nejaký bežný smrteľník sa dostane k takémuto niečomu? Dá sa povedať, že to je prakticky vylúčené. Mhm. Pokiaľ teda sa nebavíme o extrémne nadanom človeku, hej, bavíme sa naozaj Ronaldo, sú tam hviezdy pop music, Mhm. ktoré mali takéto občianstvo udelené, ale je to vyslovene veľmi raritné, hej. Nebavíme sa o bežných smrteľníkoch. Mhm. Dokonca ani peniaze nie vždycky zaručujú túto možnosť. Aj keď je známy jeden príklad, myslím si, že to je, meno mi vypadlo, ale je to tvorca Telegramu, Mhm. tak jemu sa podarilo si kúpiť toto občianstvo. V podstate to udeľuje kráľovská rodina na základe ich preferencií, takže nie je to pre bežných ľudí. Čo sa týka vlastne tých golden víz, alebo tých zlatých víz, tak tie sú pre veľa investorov veľmi zaujímavé, pretože sa vydávajú až na obdobie 10 rokov. Aké sú tam podmienky? Tých 10 rokov je naozaj lákavých, lebo dávajú určitú mieru istoty. A nie je to len o tom, že záujemca získa víza na 10 rokov, Mhm. ale on samozrejme môže sponzorovať celú svoju rodinu ďalej. To Mhm. je ďalší typ víz, ktorý sme zatiaľ síce nespomenuli, ale to sú tzv. Rodinné víza. A kedy držiteľ takýchto víz môže sponzorovať svoje deti, svojho manžela a svoju najbližšiu rodinu. Všetci dostanú rovnako 10-ročné víza, tak ako má ten sponzor. Víza všeobecne v Emirátoch slúžia ako čo? Je to nejakým spôsobom cesta k daňovej rezidencii? Je to určitá cesta k daňovej rezidencii, ale nie je tam rovnítko. Nejedná sa o daňovú rezidenciu. Od Mhm. daného momentu vydania zlatých víz sa nestávam daňovým rezidentom. V podstate tie víza ako také mi umožňujú, že môžem byť v Emirátoch. Áno, Neznamená to, že som automaticky daňovým rezidentom, ale môžem tam fungovať, môžem tam žiť, môžem tam pracovať, môžem tam investovať. môžem tam študovať, áno, Mhm. môžem sa zamestnať. Áno, na toto slúžia prioritne víza akékoľvek. Čo je dôležité pripomenúť je, že a, víza vlastne predstavujú trvalý pobyt. Mhm. Hej, to znamená, od momentu, kedy mám vydané víza v Mhm. Emirátoch, stávam sa a, osobou s trvalým pobytom v Emirátoch. Mhm. A často dostávame od našich klientov otázky, že či nie je problém, že oni majú trvalý pobyt v Čechách alebo na Slovensku alebo kdekoľvek inde vo svete. Je úplne bežné, že ľudia majú viacero trvalých pobytov. Nie je to v skutočnosti ideálne mať viacero týchto trvalých pobytov, ale nie je to prekážkou. Mhm. Každá osoba, ktorá má trvalé pobyty vo viacerých jurisdikciách,
sa vystavuje riziku zdanenia celosvetových príjmov v každej z týchto krajín. V poslednej dobe sa nám ozýva veľa záujemcov o zlaté víza v spojitosti s nehnuteľnosťami. Čo vlastne musí človek, ktorý chce žiadať o tieto zlaté víza spĺňať? Aké podmienky? Tak kľúčová je výška investície. Mhm. Tá investícia musí byť vo výške aspoň 2 milióny dirhamov a nehnuteľnosť musí byť rozostávaná aspoň na 20%. Mhm. Je taktiež potrebné získať predbežný súhlas od autorít, že podmienky sú splnené a 10-ročné víza môžu byť vydané. A čo v prípade, že napríklad mám nehnuteľnosť, ktorá je lacnejšia ako tá spomínaná suma 2 milióny dirhamov, mám nárok vôbec na nejaký iný typ víz? Ak nehnuteľnosť je aspoň v hodnote 750 000 dirhamov, Mhm. stále je možnosť získať dvojročné víza, Mhm. čo je tiež celkom solidná možnosť. A tu by som chcel tiež poukázať na to, že je možné kombinovať viacero nehnuteľností Mhm. a sčítavať ich. Mhm. A jeho hodnoty týchto nehnuteľností. A čo v prípade, že sú dvaja vlastníci nehnuteľnosti? Ako to funguje v tomto prípade? V prípade, ak si je tých vlastníkov zapísaných na liste vlastníctva viac, Mhm. a hodnota tej nehnuteľnosti sa vlastne medzi nich delí virtuálne. Mhm. To znamená, že ak sa bavíme o 2 miliónovej nehnuteľnosti v dirhamoch a sú dvaja manželia, dajme tomu 50/50, tak každý z nich si môže uplatniť len tú hodnotu nehnuteľnosti 1 milión dirhamov, Mhm. čiže ani jeden z nich by nedosiahol na zlaté víza štandardne. Mhm. Ale samozrejme dá sa to riešiť a je možné špeciálnym prehlásením dosiahnuť to, že jeden z manželov sa v prospech toho druhého vzdá nie síce vlastníctva, ale nároku na zlaté víza. A vtedy tie zlaté víza získava len ten jeden manžel a následne sa v druhom kroku potom robia víza rodinné, ktoré budú na vlastníka týchto zlatých víz. Tu by som sa ale ešte najprv chcel vrátiť k tomu, aký je vlastne rozdiel medzi partnerskými a investorskými a zamestnaneckými vízami. Tie zamestnanecké víza vyžadujú, aby ten zamestnanec neopustil Emiráty na viac ako 180 za sebou idúcich dní. To znamená, on sa musí minimálne 2-krát do roka pravidelne vrácať v týchto intervaloch, aj keď na jeden deň, ale musí sa vrácať do Emirátov. To znamená, nie sú úplne vhodné pre niekoho, kto do tých Emirátov nebude cestovať. V opačnom prípade tieto víza budú automaticky zrušené. Zatiaľ, čo pri partnerských a investorských vízach držiteľ týchto víz môže zostať mimo Emirátov dlhšiu dobu. A keď sme si spomínali vlastne, že víza sú zamestnanecké alebo investorské, môže mať napríklad na jednu spoločnosť stovky víz, alebo je tam nejaká obmedzenosť, čo sa týka toho množstva víz? Pokiaľ ide o počet vydaných víz, tie sú samozrejme limitované, aby nedochádzalo k zneužívaniu. Pri tých freezonových spoločnostiach sú tie limity viazané na metre štvorcové kancelárskych priestorov. Štandardne nie je problém 4-6 víz získať na jednu spoločnosť. V prípade, že by bola tá potreba získať víz viac, je potrebné si prenajať väčšie priestory. V zásade je to od metrov štvorcových. Rovnako sa to týka aj investorov, aj zamestnancov v danej spoločnosti? Tí investori majú nárok na víza už len z toho titulu, že sú zapísaní na licencii. Vybavenie zlatých víz štandardne trvá 10 dní, avšak nám sa to nedávno podarilo za 24 hodín. Stihnúť to za takú krátku dobu je obrovský benefit, pretože osoba, pre ktorú sa zabezpečujú víza, musí vlastne fyzicky sa nachádzať v Emirátoch a čím rýchlejšie sa to stihne, tak tým rýchlejšie môže odísť, alebo tým rýchlejšie môže mať vlastne tie víza vydané a dostať potom Emirates ID a môže si vybavovať ďalšie veci, napríklad otvoriť si bankový účet, zobrať si telefónne číslo u operátora a tak ďalej. V prípade, ak potrebujete asistenciu pri vybavovaní víz v Emirátoch, sa na nás môžete s dôverou obrátiť. Sme Incorportas.